Mnohí ľudia žijúci na západe hovoria, že sú unavení z vojny. Nechce sa im počúvať ani čítať správy o vojne na Ukrajine. Vy nie ste unavení? We don't have any right to be tired. Why am I tired? I'm in Bratislava. I had the best dinner last night. Nemáme právo byť unavený. Prečo by som mal byť? Som v Bratislave. Včera som mal najlepšiu večeru. Nelietajú sem žiadne ruské rakety. Bratislava je jedno krásne západné mesto. Nie je prečo byť unavený. Ak mám platiť o 1% vyššie dane na podporu Ukrajiny, tak to je nič oproti tomu, čo prežívajú Ukrajinci. Predstavte si, že by ste 2,5 roka poriadne nespali celú noc. Predstavte si, že váš bratranec zomrel vo vojne a váš otec alebo partner stále bojujú. Každý Ukrajinec pozná niekoho, alebo aj desiatky ľudí, ktorí sú buď mŕtvi, alebo vo vojne. Keď ich deti idú do školy, nevedia, či sa vrátia. Títo ľudia majú právo byť unavení. Keď zažívate traumu, napríklad po nehode alebo pri požiari, je to trauma. Ale stane sa iba raz. Oni to majú každý deň. Je to tak, že nevedia, či ich nebombardujú. Jednoducho idú dole do krytu. To nie je normálny spôsob života. My nemáme právo byť unavení. They have their shelter cut like it's already prepared. That's not a normal way to live. And so they have a right to be tired. We do not have a right to be tired. Predstavte si Bratislavu, keby sem Rusko každý deň pálilo rakety. Dialo sa to tu pred 50 rokmi zo strany Sovietov v roku 1968. Ukrajinci sa nechcú cítiť sami. Chcú mať pocit, že ich podporujú iné ľudské bytosti. To, čo sa tam teraz deje, je čierno-bielý konflikt. Žiadna šedá medzi tým. Každý bežný človek by mal podporovať dobro, pretože Ukrajinci potrebujú pomoc. Ako sa cítite v týme dobrovoľníkov, do ktorého ste sa pridali? Je to skvelé. Sú tam dôchodcovia, mechanici a novinári. Sú to normálni ľudia, ktorí rozoznávajú dobro a zlo a hovoria si, že toto je jedna malá vec, ktorú môžeme urobiť. Venujeme jej svoj čas. Aj keď toto nie je výlet zadarmo. My si to platíme a sami prispievame aj na sanitku. Stojí nás to nielen čas, ale aj peniaze. Robíme to, lebo chceme robiť dobro. They're just normal people who want to do good. Rada by som sa ešte vrátila k vášmu príbehu. Astronautom ste boli už viac ako 16 rokov. Napísali ste niekoľko kníh, točíte filmy. Aké posolstvo zo svojej kariéry by ste chceli odovzdať ďalej mladej generácii? Rada, ktorú dávam mladým aj starým ľuďom, je, aby sami sebe nehovorili nie. Ak máte nejaký sen, musíte za ním ísť. Ak si poviete nie, svoj sen nikdy nedosiahnete. Čím väčší je sen, tým viac úsilia potrebujete. Ak sa chcete stať novinárom, nemôžete si len tak povedať, že chcem byť novinárom. Musíš ísť na školenie a musíte začať ako redaktor a až potom sa dostanete pred kameru, ako vy. Takže môj odkaz je, nebojte sa, choďte do toho. A vy si plníte svoje sny? Mojím veľkým snom bolo stať sa astronautom. Tak som to urobil. Ale teraz, keď som tu dole na Zemi, chcem pracovať na projektoch, ako je tento. To vás robí šťastným? Áno, určite.